Je tu ďalší diel série Rondo Quiz, mám 5 životov, 5 napoved, ale zlé platné ovplyvnenie, zamrazené napovedy. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 10, 20, 30, 40, takže 50, 159. Film Nespútaný Django. Režisér Tarantino. Hlavné mesto Mongolska je Ulan Bator. Obraz Hviezdna noc nakreslil. Z týchto dvoch dáme Gok. V akom meste sa narodil hokejista Jaromír Jágr? Dáme mu kladno. Ktoré vlákno dovedie mačiatko ku klubku, tak ideme od konca. F-ko. Sušené listy vavrínu sa používajú ako korenie pod názvom bobkový list. Vavrín, bobkový list o 1, o 8, o 27, čiže 3 na 3, o 64, 4, 4 na 3, 5 na 3 je 125, dokopy je tu 229. Najstarší zachovaný most v Českej republike nie je Karlov most v Prahe, ale Kamenný most v Písku. Prvý listov je rovnaký ako ten uprostred na konci. Dvojka vypadá. Dvojka, šeska, fuč. 1, 4, 1, 3, 4, 5. Z tejto strany 2, 4, 6. Z druhej strany 2, 4, 5. 2, 4, 6. 2, 4, 5. Pasuje to 2, 4, 6. 2, 4, 5. Jednotka, že by hneď. Do ktorého zámku pasuje tento kľúč? Musí tam byť štvorček na začiatku, potom malý trojuholníček, štvorček by zapasoval sem, malý trojuholníček, veľký, vyzerá to na dvojku. Monet Renoir Degas sú impresionisti, ktoré písmeno bude na miesto otáznika. A DG, chýba tam BC, F, takže po dvoch. Tu máme čo? FM, G, H, I, J, K, L. 6 chýba. N, O, P, K, V, R, S, takže ide to. Ktoré zviera je najväčším suchozemským predátorom? Medveď. Prezident USA zvolený roku 2017, Trump. V ktorom ionickom meste stojí socha Ježiša Krista Rio de Janeiro. Ktoré dve čísla dáme miesto otáznika? No. Čo by tu mohlo byť? Skúsime stĺpce. 9, 10, 11, 18, 23. Takže tamto máme 23 v poslednom stĺpci. 11, 14, 16, 17. 10, 14, 16. Tu máme 5, 7. No, ako to klesá, no.
súvislosť. Čo by to mohlo byť? Na súčet to nevyzerá. V poriadkoch to tiež nie je zaujímavé. 3. Potom je tam 6, 8, 10, 18, 3, 18. 3, 18, ďalší riadok. 3, 6, 10. 15. 15. Nevidím, dám si nápovedu. 2, 4, 8, 6. Dám menšie čísla. Prečo neviem. Ďalší hlavolam. 32. 43. 4 krát 3 je 12, 8 krát 2 je 16, to by nedalo nič dokopy. 4 krát 8 je 32, to tak nebude. 4 na 3 by bolo 64. 2 na 8 by bolo tiež 2 na 8, to je tento 64, 2 na 10, tu je 1000, to je 512, 256, to by tiež nič nedalo. 32. Dvanásť, šestnásť, to je 28. Plus 4. Toto nejde. To tretie číslo môže byť celkom malé. 43 minus 28. To by bolo 15. To nebude nič násobenie, musí sa s tými číslami niečo sčítať. 4 krát 7 je 28. Tieto sčítať, teda vynásobiť, odčítať 1. Minus 1, plus 1. 4 krát 3 je 12. Čo môžem robiť? Sčítať, odčítať, násobiť, deliť. Sčítovať cifry. Toľko to dosiahnuť. 5 krát 4 je 20, minus 2. Neviem, nápoveda. 8 alebo 84. 84 sa mi zdá byť príliš veľké, dám 8. Delím jackpotu. 5 krát 3 je 15, takže oproti posledné číslo. 8 krát 9 je 72, takže dvojka. Katalánci žijú v Španielsku. Ikaros má krydla s letené voskom. Rovnaký obrys. Na túto stranu dvojka vypadá. Štvorka vypadá. Peťka zostáva 1, 3, 6. 1, 3, 6. Tu sú tri dierky. Tri dierky sú všade. Tuto taká veľká, to je všade. Z tejto strany dve. Čím sa tie strany vlastne líšia? Tu je to nejako príliš zubaté, zostáva 3, 6. Čím sa líši 3, 6. Tu je taký špic, takže 3.
Máme tu dvojnásobok, takže polovička 70. Tu životy môžem iba stratiť. Druhý prezident Československa Beneš. Manželka gréckeho boja Dia Zeus Hera. Grand Canyon, Colorado. Ulica v Londýne, britský premiér Downing Street. Niekde býva aj tento Sherlock Holmes. Zlatá bola Sicílska, dal by tam 1212. Čo neleží v Iraku, Tel Aviv, to je Izrael. Orol. Pazúri. Dvojka vypadá. Zobak. Jednotka vypadá. Takže dva jednotku nemáme. Aj tu je to nejaké slabé. 1, 2, 3 vypadá. Tu zostávajú pazúri v poriadku. Tento výbežok nemá 6, dostáva 4, 5. Tu chýba ten 5, 2, 4, 5, takže 4. Česká republika 1993. Dinosaurus, to je zhodný oko. Nemá oko 6, 6 vypadá. Nohy majú všetci v poriadku. Ruky tiež vyzerajú. Dve bodky majú byť, takže vypadá jednotka. A peťka zostáva 2, 3, 4. 2, 3, 4. Tu má nejaký malý, takže zostáva 2 a 4. Tento má až príliš na chvost, takže štvorka. Česká republika do Únie vznikla v 93. Už do Únie by som mal 24. Penicillin Fleming. Nobelová cena. 1901 by som dal. Je to tak. Herec, ktorý stvaril postavu kaprála. Petr Nárožný. Ktorý obrazec zapadá. To, čo je rovnaké. Takto, takto, takto. To, čo je rovnaké, to vypadne. Takže dostane toto. Tento spodok. A takto. Mne sa to potom presunie do toho rohu. Otočí sa to tak. No dobre. Takže krížik. Takže dostane jedna čiarka. A tri dookola. Jedna čiarka a tri dookola. To je nie, toto nie. Peťka. O jedna. O osem. O 27. O 64. To sú tretie mosiny. Tretie mosina 5 je 125, dokopy 229. 125. Také tu nie je. Takže o 1 to ide. O 8, to je 2 na 3. 3 na 3 je... 8, to je 2 na 3, nie? Potom je tam 27, to je 3 na 3. Potom je tam 64, to je 4 na 3.
Potom 5 na tretiu, to je 5 x 5, 25 x 5, 125. 230, tak. Rek z čísel nie je párne 15. Keď to dáme dokopy, je to sčítanie. Toto je v jednom rohu taký, taký tento, trojka. Talianský predkom Monika. Ros, dáme Ros. Nie. Joy má talianských predkov. Jo, čo nie je. Klap zubová jedenáska. By som dal Poláček. Nie. Eduard Bas. Bas, klap zubová jedenáska. Tri životy. Mám aj tak už málo času, takže... Shakespeare nenapísal Sluha dvoch pánov. Prenesenie významu na základe vonkajšej podobnosti, metafora. Lenin sa volal Ulianov. Idiot Dostojevský. Zastavujeme. Dobre, ukončím to. Nemám čas.